20. október, pripravené sú krátke správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić sa zajtra stretne s predstaviteľmi tzv. Veľkej peťky. Rokovať bude s osobitným predstaviteľom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslavom Lajčákom, s osobitným vyslancom Spojených štátov amerických pre Západný Balkán Gabrielom Escobarom a s ďalšími troma predstaviteľmi, delegátmi z Francúzska, Nemecka a Talianska. Stretnutie je naplánované na 14. hodinu v budove generálneho sekretariátu prezidenta. Letecká spoločnosť Air Serbia zverejnila, že vzhľadom na zložitú bezpečnostnú situáciu v Izraeli od dnes je prinútená dočasne pozastaviť lety medzi Belehradom a Tel Avivom. Let do Izraela v nedeľu 22. októbra sa neuskutoční a zrušené sú zatiaľ všetky lety do konca novembra. Ako sa uvádza v oficiálnom vyhlásení leteckej spoločnosti, Air Serbia bude pravidelne sledovať vývoj situácie a bude v kontakte so všetkými príslušnými službami a orgánmi. O zmene budú občania ihneď informovaní a ako sa uvádza na záver, bezpečnosť cestujúcich a členov posádky je pre leteckú spoločnosť najdôležitejšou prioritou. Od zajtra do 29. októbra sa v Belehrade na výstavisku bude konať Belehradský knižný veľtrh, tentoraz pod sloganom Nech žijú knihy. Ako oznámili organizátori, čestným hosťom podujatia je krajina Francúzsko. Oproti minulým ročníkom veľtrh je teraz predĺžený o jeden deň. Oficiálne otvorenie bude zajtra o 10. hodine. Ak by ste mali záujem navštíviť tento knižný svet, prvé dva dni a posledný deň sú otváracie hodiny od 10. do 21. hodiny a všetky ostatné dni od 10. do 20. Vstupenka pre jednotlivca stojí 350 dinárov a pre organizované skupiny s viac ako 20 členmi je vstupné 250 dinárov. V nedeľu 22. októbra od 8. do 16. hodiny v Dome zdravia v Starej Pazove sa bude konať bezplatná preventívna prehliadka štítnej žľazy. Pôjde o ultrazvukové vyšetrenie a zisťovanie úrovne hormónov. Prehliadky sú určené pre dospelé osoby, u ktorých doteraz neboli diagnostikované ochorenia štítnej žľazy. 20. október patrí jablkám, je to deň jablk. Na svete existuje vyše 8000 odrôd, sú symbolom plodnosti, mladej energie a krásy a je to aj symbol jedného z najznámejších výrobcov počítačov a mobilov. Cieľom dňa je podčiarknúť význam jablk ako zdravej potraviny, aby sme na toto ovocie nezabúdali. Ako povedala výživová poradkyňa Borislava Skopľaková, jablká obsahujú vitamín C, A, B, ďalej pektín, ktorý pomáha zničiť v tele toxíny, zložky v jablku regulujú cukor v krvi a znižujú úroveň tzv. Zlého cholesterolu. V Srbsku sa jablká pestujú na rozlohe okolo 25 000 hektárov, ročne je výnos úrody asi 300 000 tón. V našej obci jedným z hlavných centier pestovania jablk je Nový Slankamen. Pestovateľ Bojan Petkovič je s tohto ročnou úrodou veľmi spokojný, aj keď je výnos menší než po iné roky, ale po aprílových mrazoch sú s úrodou nadmieru spokojní. Jablká vyvážajú nielen na domáci trh, ale aj do Ruska a na Blízky východ. A ako povedal, hovorí sa aj o Číne, ktorá je síce ďaleko, ale prečo nie, aj Čína môže byť v budúcnosti jedným z veľkých odberateľov. Kvarteto Basso Negro. Ak máte čas a záujem, dnes večer ich môžete počuť na životu v Starej Pazove. Na tento koncert vážnej hudby vás pozýva jeden zo spoluorganizátorov, evanjelický farár Igor Feldy. Dnes večer o 20. hodine v našom evanjelickom kostole v Starej Pazove bude organizovaný ďalší koncert klasickej hudby v spoluorganizácii s Centrom pre kultúra Stará Pazova, predovšetkým Ľubinkom Láziťom a jeho tímom a aj našim cirkevným zborom. Bude to koncert basovej klasickej hudby a budú tam diela Johana Sebastiana Bacha, Rachmaninova Mokranca a ďalších známych skladateľov. Tak verím, že budeme mať krásny umelecký zážitok. Vstup je voľný pre všetkých o 20. hodine.
chráme svätej Petky v Novej Pazove v nedeľu v rámci dňa tejto srbskej svetice sa bude konať koncert zborov. V rámci programu okrem domáceho chóru miešaného cirkevného zboru svätého vladyka Nikolaj Srbsky vystúpia aj hostia, ženský zbor svätý Rafaelo Šišatovačky z Koviľa a mužský zbor zo Sriemských Karloviec svätý Simeon Bogoprimac. Koncert začína v nedeľu v chráme svätej Petky o 18. hodine. Ženský volejbalový klub Jednota vyšiel zatiaľ dvakrát ako víťaz v dvoch odohraných kolách Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. V prvom kole zvíťazili nad Železničiarom z Lajkovca, v druhom kole premohli Srem zo Sriemskej Mitrovice. V ďalšom treťom kole sa volejbalistky zo Starej Pazovy v hale Jednoty stretnú s klubom Klek zo Zreňaninu. Zápas je na programe zajtra o 19. Volejbalisti muži z klubu Jednota Stará Pazova taktiež súťažia v Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. V prvom kole prehrali s aktuálnym šampiónom Vojvodina v Novom Sade 0-3. V druhom kole opäť prehrali. Na domácom teréne ich premohli súperi z klubu Karaďorde zo Zemunu. Výsledok 3-1. Zajtra o 18. hodine sa v rámci tretieho kola stretnú v Požarevci s volejbalistami z klubu Mladý Radnik. Basketbalisti po troch odohraných kolách v druhej lige Srbska. Basketbalový klub Dunaj zo Starých Bánoviec má na svojom konte dve víťazstva a jednu prehru. Ďalšie štvrté kolo je na pláne zajtra v hale Park o 18. hodine. Súperom budú hráči Borca zo Zemunu. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy po troch víťazstvách a dvoch prehrách majú šancu vrátiť sa na stupienok víťazov. V nedeľu v rámci Superligy sa stretnú s klubom Napredak 12 z Kruševca. Zápas sa bude hrať v základnej škole Rastko Nemanic Svätý Sáva o 18. hodine. Ešte futbal a víkend. V 11. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota zo Starej Pazovy bude hosťovať v Indii, kde si zahrá s klubom Železničiar. O Mladinac v Nových Bánovciach privíta Bečej 1918 z Bečeja a Podunavac z Belegiša si zmeria sily s Kábelom v Novom Sade. Vojvodinská liga skupina Juh. V Novej Pazove sa Novopazovčania stretnú s futbalistami Dunaja zo Starých Bánoviec. Pôjde o obecné derby. Golubinčania z klubu Jadran odohrajú zápas v Bačkom Jarku proti Mladosti. 11. kolo Sriemskej ligy Sremac z Vojky sa stretne vo Višničeve s Hajdukom, Sloga z Krneševiec sa stretne na domácom teréne so Slovenom zo Sibača. Ženský futbal práve dámy zo Starých Bánoviec po 7 odohraných kolách majú pauzu a ďalší zápas ich čaká až 4. novembra, kedy sa stretnú so súperkami z klubu Heroj Polet z Jajiniec. Z 10 ženských klubov Starobanovecký je zatiaľ na 8. mieste v tabuľke. Krásny jesenný víkend nás čaká. V sobotu bude celý deň oblačno, podľa meteorológov slnko sa ukrie za mraky a nebude ho vidno. K večeru dokonca možný slabší dážď. Teploty príjemné od 15 do 27 stupňov a mierny vietor pocítime priamo z juhu. Nedeľa polooblačná, narovnako sa budú striedať aj lúče, aj oblaky a bude o 3 stupne menej než v sobotu. Vietor slabý, premenlivý. Od pondelka očakávame polooblačné počasie s teplotami do 25 stupňov. Aj dnešné správy uzatvorí meninová rubrika. Vo Vojvodine meniny oslavujú dnes Vendelín, zajtra Uršuľa a v nedeľu Dobromil a Sergej. Na záver už len želanie pekného víkendu. Majte sa dobre.